Dúfam, že príde lepšia nálada. Bola to ako žúvačka roztopená na horúcom asfalte. Mne sa to píre tak prepadáva cez tú vidličku. Ukážte mi dezert, kde je rozbitá čokoláda. Ja si nemyslím, že to malo takto vyzerať, Romo, ale... Môže to byť občas aj abstraktnejšie. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.